Prejdeme si spôsob zadávania objednávky o virtuálnej kancelárii Innova. Po kliknutí na založku obchod sa nám zobrazia hlavné kategórie výrobkov dostupné v obchode. Po zvolení danej kategórie sa nám zobrazí obsah, čiže zoznam výrobkov v danej kategórii. Po kliknutí na obrázok alebo tlačidlo viac sa nám zobrazí popis konkrétnych výrobkov. Keď sa už rozhodneme, že si chceme objednať daný výrobok, klikneme na tlačidlo Pridať do košíka. Keď už máme v košíku všetko, čo potrebujeme, klikneme na Objednať. Následne vyplníme všetky údaje potrebné pre realizáciu objednávky. Vo formulári je prednastavená adresa, ktorú máme zadanú ako korešpondenčnú adresu. Môžeme sem zadať aj inú adresu, na ktorú chceme zaslať balík. Zvolíme si spôsob platby a spôsob dodania a klikneme na tlačidlo Ďalšie. V nasledujúcom okne môžeme ešte skontrolovať, či sú všetky údaje vyplnené správne. Môžeme tiež upraviť zoznam výrobkov, ktoré si objednávame, alebo zmeniť ľubovoľné údaje spojené s realizáciou objednávky. Keď sú všetky údaje správne vyplnené, potvrdíme objednávku kliknutím na tlačidlo Kúpiť. Potvrdenie o zadaní objednávky bude zaslané na vami uvedenú e-mailovú adresu. V tomto e-maili nájdete aj podrobný zoznam všetkých objednaných výrobkov a podrobnosti o transakcii.